Dneska sa ešte raz povenujeme tomu nášmu šarpu. Ono, je fakt, že trošku som opomenul zo pár vecí. Ak vidíme, tých vecí bolo ďaleko viac, ešte ani toto mi nesadlo. No. No a to si vyrovnáme, ako náhle ho otvoríme. Ale došiel mi medzi tým reproduktor od nášho jedného odberateľa, kde jedinú zmenu, ktorú som mu urobil, je to, že som vlepil túto strebornú, tú strednú časť z pôvodného. Je to takisto zo šarpu, má rovnaké rozmery, má rovnaké parametre. Uvidíme, hádam, to nebude problém. Ideme si ho prehodiť, aby nám predsa len ten sonický tam trošku nám tam tak trčí. A vlastne týmto by sme aj ukončili tento projekt. Až do momentu je treba ešte doriešiť tie remienky. Týmto, keď nás Krtek počúva, nech mi pošle na mail nejaké svoje zdroje, odkiaľ to objednáva, aspoň nejakú návnadu. Najmä sa jedná o tie ploché remienky. Tie klasické gumičky, tam sa dá veľa vecí poriešiť aj všade možné. A ešte by sme sa možno trošku s ním prebavili. Nech je, to má trošku nejakú úroveň, aby to nebolo úplne len tak, že odfláknuté. Lebo toto sa nedá povedať, že je nejak špičkovo urobená vec. Skrz týchto vecí, ktoré viem, že sa ešte prevádzajú a ktoré aj Krtek bežne robí, tak je to taká zrýchlená forma sfunkčenia Magiča. Tak idem ho ja rozobrať, aby sme sa dostali k tým reproduktorom a prehodíme to, uvidíme, čo to spraví s tým zvukom. Tak si ho asi uvoľníme a maličko to urobíme inak, ale musíme si odletovať. Som to priletoval, juj, katastrofu som tu spravil. Horšie ako zle. To je ičný, to je v pohode. Na to přijde kredenca. No, ten soňák bol maličko menší. Zase sa oprelo vnútornú výstuž. Stále dobre. To je tá vec, ktorá si vyžaduje našu kontrolu. Ten náš plošáčik, ktorý sme z časti zletovali, z časti spojili takým pevnejším káblom. Ako počujem, už sa blíži bože. Uvidíme, ak dlho vydržíme pri prúde. Tak sa mi vidí, že keď som jemne hýbal s
koncovkou šnúry, tak sa mi rapidne objavovalo rušenie v signálu. Čo by mohlo poukazovať aj na to, že tá časť, ktorú som nechal len zletovanú, nie je v takom optimálnom stave, ako by si to pýtalo. Joj, toto dám. Á, toto sa mi odlepilo. Toto budeme musieť poriešiť nejako lepšie. Je to také citlivé. No, pozrieme sa, kde sme to pospájali, aby sme vedeli, ale to je dobre spojené, krci, to nie je prasklina, že by bola, aspoň si nemyslím. Ale nevadí, radšej dáme kabeláž, tým pádom máme 100% istotu, že tam už ďalší prúser nie je. Máme tu vlastne taký záverečný test. Tak uvidíme, či ten reproduktor máličko pomohol tomu všetkému. Je máličko tmavší, lebo nie je tak vyťahaný ako tento. Ale to všetko sa dá spraviť. To už je fakt len také, ako by som povedal, doťuky. Po vlepení toho stredového prstenca vyzerá temer autenticky. Podľa mňa toto bola jeho farba pôvodná. Toto je už len výsledok slnka, garáža a záhradky. Tak hádam, by sme si mohli skúsiť niečo na ňom, že možno ako to pôjde. A medzi nami. Nie je to jedno. Tak nebudem zarábať milióny na videách. Aj tak, potešili ste ma. Po niektorí ma podporili úplne inou formou ako nejakým výnosom z videa. Lebo to už len to slovo výnos je v mojom prípade úplne vtipné. Hokejisti Slovana Bratislava prehrali v zápase C skupiny Ligy majstrov na lade fínskeho klubu Tapara Tampere 0-2. Toho spoločenského. Tári v Británii odvolali štrajky na železo. Ruského zdola. Federa z Pozdňa 5-1. Zajtra oblačí. Rozhodne jeden z najnebezpečnejších hráčov. Žalgirisu Vilnius, bývalý futbalista. To znamená, že by mohlo následovať veľmi pekná štandardná situácia pre 9-násobného litovského majstra. Aj keď máme všetko, stále chceme viac. Máme aj vhodnú pesničku. Podľa mňa celku sa chytili aj tie ovládacie prvky, už tam nie je počuť také tie rušivé momenty. Ale fakt, treba ešte dotepnúť tie gumičky a také tie drobnosti a podľa mňa to bude perfektné, to nie je očo.
Dobre to ide. Ako a to rádio obzvlášť, to je tuner úplne o niečom inom. Tak ešte by sme si mohli zaspomínať na tú kazetu aspoň trošku. Veľa ľuďom už páska ako taká nehovorí nič. Ja, keď som mohol mať možno nejaký 13-14 rokov, to bolo niečo proste. Ale napríklad za takýto album ste v tej dobe dali niečo málo menej ako za CDčko. Aspoň u nás. Ako náhle to bol originál s vnútorným prebalom, tak to bolo celkom zaujímavé. Keď to nebola kazeta od Poliaka, hej, za pár šupov. Tak si pustíme niečo z tých starších vykopávok. Vykopávok, to už je že vraj oldies, to už je za chvíľku na úrovni dychovky. A... No a takto vyzerá správne sietá kazeta. Proste výšky v prdeli a nie je to nastavením hlavy. Takéto šialenstva sme my nakedy počúvali, no to lebo my sme sa nakedy chodili zabávať. Nakedy sme chodili na diskotéky, chodili sa odreagovať. A minule som prišiel na to, že normálne v tom meste, kde som ja vyrastal, kde boli minimálne 4 diskotéky vždy aktívne, už pomaly neprevádzkuje sa ani jedna mladých chlastcov po bytoch. Ja si myslím, že to strašne utrpelo to niečo iné. Bo to bol zážitok sám o sebe proste. Ono, tie kazety, to má dačo do seba. Chrbci, to bolo niečo v tej dobe a originálka. Čajče. Ale okrem týchto pások, takéhoto dancového štýlu, som si normálne možno vo svojich 12 rokoch kúpil takúto kazetu, ktorá zo začiatku nikomu nič nehovorila, ale ono sa to potom zlepšilo. Vtedy vedel, čo je to vlastne nejaká nirvána. Ale to bol celkom zaujímavý album naozaj. Možno len za to, že sa mi vybavuje mládi, ale toto už je z polskej produkcie, to by šlo maličko lacnejšie. Má to dať do seba, joj, kde sú tie doby? Samozrejme, medzi tým bol Iron Maiden, Halloween a také ľahké kapely. A za to ja vravím, ja ani nepoznám, že by takto mal vyhradený vkus, lebo ja v tej dobe som počúval od Pavarottiho počnú cez všetko možné, čo sa štrejchlo. A čo bolo trošku rytmické, alebo malo nejakú tú inú pridanú hodnotu. No a my sa blížime normálne, že nie len v Nemecku a v Taliansku boli svetoví. Ha! Viete, čo to bolo za ošiaľ v tej dobe? Si pozrite páslakové na betóne, aby ste vedeli, čo všetko to sprevádzalo. Proste táto skladba sa ozývala zo všadia, od rádia počnúť s trhov, kúpalísk a všetkého možného. Proste to bolo niečo na tú dobu nemysliteľné. Asi zoberte, že z Rímavskej soboty toto nie je Bratislava. A dokázali vyprodukovať niečo, čo bolo maličko iné ako to všetko, čo bolo dovtedy k dispozícii. Tak hádam tým Maduárom, by sme sa aj rozlúčili s týmto magičom. Ja sa k nemu určite ešte vrátim, ako náhle poriešim tie gumičky a také tie bluby. A zatiaľ si ho budem aspoň trošku užívať. Ďakujem.